Tak to nie je žiadny rozdiel, ako človek hrá, keď má nejaké C-čko na drese, alebo nie je to podsta. Hlavne tu na Sparte má C-čko, ale neovplyvňuje to asi nejaký výkon na lade. Normálne, čo vždycky, čo zvyknem rozprávať, troška na nejaké veci upozorniť, ale že by sa nejak zmenila moja rola, to nie. Nemyslím, sa rozbehlo nás to akurát, že sme dali a potom sme začali hrať troška inakší hokej, čo sme chceli. Takže, čo je dobré do toho pred tým play-off, aby sme sa troška naladili na to, ale ako vravím, musíme takto hrať celých 60 minút, nie len polku zápasu. Tak oni hrali dobre, oni sú silní hokejisti, dobrí v osobných súbojoch, takže to nám robilo problém, to sme si povedali po tretine, že musíme byť troška šikovnejší, nehrať, nepretláčať sa s nimi, takže myslím si, že chalani splnili to, čo sa povedalo v kabíne, čo sme dostali pokyny od trénerov, tak ten hokej vyzeral troška inakšie. Tak hlavne už začína playoff, už to začína nová sezóna, to čo hráme tých 54 zápasov alebo koľko, čo sa hrá celá sezóna, tak hráme kvôli tomuto a to je jedno, tam si nevyberete súpera. Ak to chcete vyhrať, tak musíte poraziť kohokoľvek, kto vám príde, takže dobre sa nachystáme, máme na to, neviem, 10-12 dní a ideme na ostro. Je to dobre na začiatok, na rozbehnutie, mať svojich fanúšikov, hrať na svojom lade, čo ľudia sú zvyknutí. Takže myslím si, že to je také malé plus. Čo myslím si, že to nie je, ale je dobre začínať na domácom lade. Tam je vždycky dá čo doľaďovať, to sú už také detailíky, už keď hráte 54 zápasov, hokej už hráte, už naozaj to play-off, to už bude o maličkostiach, o detailíkoch, ktoré budú rozhodovať tie zápasy, takže ako vraj, máme na to 12 dní všetko nachystať a hlavne dávať si pozor na tie detailíky, či už na tréningoch, video pozrieť, rozobrať si mančaft, proti ktorému budeme hrávať. Takže uvidíme.